Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Scratch. V dnešnej lekcii zmeníme spôsob pohybu strely. Vidíme, že na strelu momentálne nepôsobí žiadna gravitácia. Upravíme program tak, aby na ňu pseudogravitácia pôsobila. Využijeme na to časovač a zmenu Y-novej súradnice, pretože keď pôsobí gravitácia, tak dielová guľa bude postupne klesať k Zemi. Takže budeme meniť Y-novú súradnicu a budeme ju meniť o 4 desatiny z časovača. Časovač nám určuje, ako dlho trvá hra. Môžeme si to vyskúšať. Len sme tu robili chybu. Týmto spôsobom Y zvyšujeme. My chceme, aby tá dielová guľa začala klesať, tak to musí byť minus 0,4. Toto je už lepšie, ale je to príliš malé číslo. Skúsime to 10 krát zväčšiť. A vidíme, že gravitácia už pôsobí, ale funguje to iba pri prvej strele. Po naraze dielovej guľe na okraj, alebo do cieľa, do terča, do ufa, ten časovač vynulujeme. Vyskúšame si to. Teraz to už funguje tak, ako má. Musíme trafiť ešte posledné UFO. Hra je teraz už náročnejšia, pretože musíme lepšie zamieriť. Treba počítať aj s tou pseudogravitáciou. Končím túto krátku lekciu, kde sme si ukázali, ako vytvoriť pseudogravitáciu.